Čaute, zdravím vás pri ďalšom let's play aj s Matým. Čaute. No a začneme od mojej postavy. Môžete vidieť, že som sa posunul o 2 levely, lebo som dal podzemka, tu som dal 1, tu som dal 2. Presne, Xbox si A tu kúpil som ešte nedal. vlastne 30 hub. Áno. A už mám len 24, lebo som to minul na podzemka. Presne, a vlastne táto postava je na svete 26, nemeckom, A pritom mi padol jeden epic, ktorý je lepší ako ten starý. lebo som mal tento, áno. A toto mi tu padlo, lenže ktoré není lepšie. Takže ja si v tom troška urobím poriadok, takže tieto epiky si nechám. Keby som náhodou bol niekedy stovka, že by som mal ten kľúč aj od vecka už potom, tak by som to tam hodil. Tak si to tu nechám, keď mi to bude zavádzať, tak to predám. No, tak troška sa vylepšujeme. Tak. No, čo by som chcel urobiť, pôjdem do arény. Tak len tak nejakého random si vyzveme. Fúha, kritik. Oj, ty kritik. Tak toto nebolo moc pekné. To bol fail. Tak nič, ešte skúsim ísť raz do žalára. Keď už natáčam ten let's play, tak tam skúsim toto podzemko. Mohlo by No, to padnúť. toto bude troška dlhšie, tak Škoda. ešte raz skúsim jednu hubičku. Mm. Tak ešte jednu. Tak Xbox ešte jednu príde. do 20, tak nič. Xbox príde o huby. Tak dáme si tú hospodu. Tu ja by som si mohol dať toto. Takže presúvame sa teraz na moju ďalšiu postavu, na ktorej moc ani nemám čo robiť, lebo hospodu už nemám a žalar ešte nemôžem a hubičky tiež nemám, takže si dáme sieň slávy. No a by som sa posunúť aspoň na 3000, nejakú 3300 niečo pozíciu, tak si skúsime toho pozrieť. Tak ja to skúsim, no aj keď pochybujem, proste nedám to, ale tak skúsim. Ale Xbox je pánom to dá. Škoda. Tak nič, dobre, tak teraz by sme sa ešte nie. Ešte si tam hoď ten elik na šťastie na postavu. Tak, a teraz by som ešte chcel pozrieť zbranie, tu som už pozrel nič. Magia, tak tu tiež asi nič Mohol by moc si nemáme. kúpiť aspoň ten elik na vydrž, ne? Na neskôr. No, teraz tu mám ešte na zdravie. Mm. Dobre, tak troška sa len vylepšíme a hneď už ideme na Matýho postavu. To dáme tak. Ešte si strašne len tak na 6 hodín. No, a presúvame sa na Matýho postavu. Takže čaute, sme na mojej postave, kde máme úroveň 174 a odklikneme si hospodu. Nočný troll. A vlastne tu na nemáme elik na vydrž, ale ani v čaraku. Máme. Takže si ho zoberieme. A ďalší tu napadol. Takže tento si dáme rovno na seba a tento znova kúpime. Takto. A to si dáme do šťastia a do obratnosti. A tak skúsim tú húbku pre vás a skúšame dať to podzemko. Tak to nedáme. Tak to je škoda. No tak toto nevadí a skúsime si dať arenu Edietek, ktorý by už mohol konečne padnúť, lebo na ňu som už tiež viackrát útočil a ma dal, takže super. Padol získaný výhľad 116 a dáme sa tu vlastne na hospodu 276, 554 tisíc skúseností, takže to je super. A presunieme sa na ďalšiu moju postavu, kde máme úroveň 84 a ako môžete vidieť, som v top 1000, pozícia 989 a najpozícia 950, takže odklikneme si cech,
Ako môžete vidieť, som v Prašivkách, ktorý je 9. najlepší cech. A vlastne teraz si odkliknem hospodu. Kúsok sa vylepšíme. A tu na tiež skúsime podzemko, miniem hubičku pre vás, takže skúsime tohto vlka, ktorý by už mohol padnúť, pretože Xbox je level 83 a už mu padol. Tak toto je fail riadny. Ešte raz ho vyzvie. Možno aj tebe padne, no skús. No tak dobre, skúsim ešte jednu hubičku. Nedám ho. Ešte jednu. Nedám ho. Tak ešte jednu. Tak toto je fakt posledná. Tak nič. No nevadí, vlk nepadol a my môžeme skúsiť ešte niekoho, kto je na pozícii vlastne 800 niečo, aby sme získali dosť veľa hlasu. Skúsim tohto tu na pána. Urobím 82. Super, je to tam. Áno, získaný veľa 154 a ja som vlastne na pozícii 964, čo je super. Ako môžete vidieť, mám tigra ešte na 5 dní, takže tu nás si dáme hospodu. A vlastne z tohto let's play by to bolo vlastne všetko a my sa s vami chcem vlastne rozlúčiť, takže čus. Čaute. Takže uvidíme sa pri ďalšom let's play.